Je to tu. Niečo, čo som sa obával už odkedy sme sa dozvedeli, že to prichádza. Dnes sa pozrieme na Star Wars The Bad Batch, 9. epizódu 3. série, samozrejme so spoilermi. Rozoberieme si tu ten veľký návrat Asajj Ventress, na ktoré sme všetci čakali. To prináša samozrejme kopu otázok, skúsim tu na niečo aj odpovedať. Povieme si rôzne detaily a easter eggy, ktoré vám mohli uniknúť v epizóde. A na konci videa si zašpekulujeme o budúcich Star Wars príbehoch a epizódach Bad Batch, teraz keď sa Asajj vrátila. A povieme si aj môj názor na túto epizódu. Je tu toho dosť, čiže poďme rovno na to. Epizóda 9 začína na pubu, kde naše hlavné postavy zažívajú bežný deň, ale to celé preruší Omega, ktorá nájde túto neznámú loď v jaskyni. Nie je to loď nikoho iného než Asajj Ventress, čo je zabíjačka, ktorá slúžila Dookuovi v seriáli Star Wars The Clone Wars, ale neskôr sme mohli sledovať jej vykúpenie. No ako vravím, hlavne teda bola v seriáli Clone Wars, čo je predchodca tohto seriálu. No a naposledy sme Asajj Ventress videli v 5. sérii v epizóde The Wrong Jedi a to bolo 11 rokov dozadu. To aj pre Asoku bola pôvodne posledná epizóda, ale vtedy ešte nebola 7. séria Clone Wars, to prešla až neskôr. No a v epizóde Wrong Jedi, Asajj Ventress bola veľmi dôležitá pre príbeh, lebo pomáhala Asoke, ktorá bola na úteku, keďže bola falšne obvinená a neskôr bola teda súdená. Anakin potreboval nájsť dôkaz o jej nevine a tak vyhľadal práve Ventress. Potom ako ju pekne poprosil, sa mu podarilo zistiť, že v skutočnosti ide o Barriss Offee, ktorá za týmto celým stála. Asajj v tejto epizóde dokonca porovnávala seba a Asoku a áno, môžeme tam vidieť nejaké podobnosti, no ale tie všetko ohľadom Ventress, keď sa naposledy ukázala v Clone Wars. Toto pôvodne nemal byť jej koniec, mala mať veľkú arku dlhú 8 epizód, ktorá sa mala dostať do budúcich sérií, no ale to sa nestalo, keďže Clone Wars bolo po 6. sérii na chvíľu zrušené a až neskôr sa to obnovilo s tou 7. sériou, ale tam si vybrali len niekoľko príbehov a áno, tento príbeh bohužiaľ spracovaný nebol v Clone Wars, potrebovali sme odrozprávať dôležitejšie veci. Našťastie tento príbeh nebol nechaný len tak, ale bol spracovaný v kanonickej knižke Učeň temnoty, kde je nám tak odrozprávaný koniec postavy Asajj Ventress a jej vykúpenie. Nebudem tu rozbrať všetko z tejto knihy, ale čo by ste vy potrebovali vedieť, ak ste knihu nečítali, no tak Asajj Ventress má team up s Quinlanom Vossom, aby zabili Grofa Dooku, no a počas tohto celého sa títo dvaja zamilujú, no a na konci sa Asajj obetuje pri súboji s Dookuom, aby zachránila Vossa, no a tak Dooku zabíja Ventress. Urobil som o tom video, môžete si ho pozrieť pre nejaké detailnejšie rozobranie, no ale ja som vám tu povedal len to dôležité pre túto epizódu a práve to je na tom veľmi čudné, že sa tu Asajj Ventress vracia. Ako ja som vravel, že zomrela, čiže preto sa toľkí ľudia čudujú. Musí v tom hrať rolu asi mágia sestier noci z Datomiru, keďže z tam aj Ventress pochádza. Ventress tu má aj novú loď, nie je to Banshee z Učenia temnoty, tú loď samozrejme už mať nemôže, ale má túto novú. No a máme potvrdené, že sa pozná s Fennec Shand a Asajj Ventress je teda ten tajný kontakt z minulej epizódy. Asajj sa tu stretne s klonmi Bad Batch, je to ironické, ale to je asi fakt za najlepšie s klonmi zatiaľ. V 5. sérii sme videli, že sa Asajj dala na to, aby klonov počas súboja nezabíjala, ale to ju Asoka musela poprosiť. No ale v minulosti, keď slúžila Dookuovi, bola dosť brutálna, keď s klonmi bojovala. V tomto zábere vidíme, ako Asajj vychádza z tieňa, čo ukazuje jej cestu. Ventress to našim hlavným postavám vysvetlí midichloriany, čo samozrejme my už vieme čo je, rozoberám to tu od premiéry 3. série Bad Batch, no a konečne to vedia aj naše hlavné postavy. A vyzerá to tak, že Omega teda bude fakt na silu citlivá a prejde si to aj menším tréningom, o tom viac si povieme v teóriách. Ale v tejto epizóde si môžete všimnúť, čo sa týka Omegy, ako sa tu zdôrazňuje jej puto s Batcherom. Je to také silné puto a môže to byť teda kvôli tomu, že Omega je na silu citlivá. Predsa len vďaka sile sa dajú krotiť zvieratá a to vidíme aj na konci epizódy. Asajj tu má aj súboj s klonmi Bad Batch, zo začiatku je to len hand-to-hand combat, kde má jasne navrch, no ale je zaujímavé, že Crosshair oproti takému Hunterovi a Wreckerovi vydrží oveľa dlhšie v takomto boji nablízko, a keď je to sniper a človek by čakal, že napríklad taký Hunter bude lepší v takomto súboji, no ale to je len taký malý detail, ja si myslím, že je to kvôli tomu, že Crosshair má v tomto aj lepšiu prax za poslednú dobu. Rovnako tak, keď máme close-up na tvár Asajj Ventress, no tak vidíme nejaké poranenia, ktoré práve mohla utrpieť, keď na ňu Dooku použil blesky, čo ju vtedy údajne zabilo. No a vidíme tu aj jej žltý svetelný meč, áno, už nemáte červené svetelné meče, ktoré si pamätáme, tie ukradla Barriss Offee práve v tej spomínanej epizóde Clone Wars Wrong Jedi. No ale tu nám má teda nový žltý svetelný meč, ktorý si v knižke Učeň temnoty kúpila na čiernom trhu. Žlté svetelné meče mali napríklad Temple Guardi v Clone Wars, Rey v epizóde 9, kopa ďalších postav, ale je to taká unikátnejšia farba pre Jediov, nie je veľmi bežná a mne k Asajj sedí.
Meč si musela modifikovať, lebo tu má samozrejme zahnutú rukoveď, podobne ako jej červené svetelné meče. Keď Asajj pomocou sily priláka ryby vo vode, nečakane priláka aj tohto veľkého tvora, ktorého privolala omylom. Možno to bolo kúsok kvôli jej temnote, ktorá môže byť stále v nej, to by dávalo zmysel. Niečo podobné sa napríklad stalo Ezrovi v Rebels, keď takto použil temnú stranu sily, aby prilákal toto. Ale Asajj použije aj svetlú stranu sily, aby upokojila tohto tvora a tu navidíme, že je na lepšej ceste ako keď sme ju videli naposledy, ale bude to stáť určite ešte viac úsilia a budeme musieť dostať aj viac odpovedí. Hlavne teda k prežitiu Asajj Ventress, lebo táto postava sa na konci vyjadri, že má pár ďalších životov a to je celé vyjadrenie k tomu všetkému. Fakt neviem, ako by sa to dalo vysvetliť. Ja som povedal Mágia sestier noci, ale to je akože teraz odpoveď na všetko. Postava zomrie, ožije, Mágia sestier noci. Mne to ako fakt nestačí. Očividne, tvorcovia seriálu pracujú s príbehom knižky Učeň temnoty a nie je to úplne plnohodnotný retcon, kedy by odignorovali celý príbeh. Očividne si tu berú dosť toho príbehu. Ale nedáva mi zmysel, že by Asajj Ventress len tak ožila. To musia ešte v budúcnosti vysvetliť. No ale toto je všetko pre túto epizódu, poďme sa pozrieť na nejaké tie teórie. V prvom rade to, že Asajj tak ľahko našla klonov Bad Batch, jasne značí, že to nebude ťažké pre Imperium. No ja som si istý, že v najbližších epizódach Imperium nájde Pabu a naše postavy budú v ohrození. Ale čo je dôležitejšie ohľadom tejto epizódy, tak je to v podstate ten fakt, že už tu máme oficiálne potvrdenie, že Omega dokáže používať silu, že má na to potenciál. To je nečakané, lebo my samozrejme o tom špekulujeme od prvej série, potom sa to zahodilo, lebo príbeh to nejako veľmi nenaznačoval, ale v tretej sérii sa to vrátilo späť, ale neboli sme si istí, či len krv Omegy dokáže prijať viac midichlorianov, alebo či ich len viac obsahuje. Teraz teda vieme, že má potenciál na používanie sily, teoreticky ak by bola trénovaná, tak vie používať silu. Neviem, či z tohto som úplne nadšený, ale k tomu sa ešte dostaneme. Na Lake Asajj Ventress, podľa mňa by sa v tejto sérii ešte mohla vrátiť, ale ak nie, tak čakajú podľa mňa nejaký väčší príbeh v budúcnosti, lebo jej daberka už silno naznačovala v jednom rozhovore, že ešte sa vráti. Poďme sa teraz pozrieť na môj názor na túto epizódu, hlavne teda na môj názor na Asajj Ventress, lebo to je tá najdôležitejšia vec tejto epizódy. No a nerad to hovorím, nebolo to dobré. Akože toto je zároveň ten problém, keď robím recenzie na jednotlivé epizódy bez toho, aby som mal ten celkový obrázok, lebo dosť očividne tento príbeh nestojí na vlastných nohách, opiera sa tu o niekoľko príbehov, ktoré sme videli predtým a preto môžem byť aj troška zaujatý a zároveň nemusím vidieť celú tú pointu, kde seriál ide. Ak je toto jediná epizóda, kde bude Ventress v tretej sérii Bad Batch, myslím si, že jej návrat bol sklamaním. Oživili postavu so silným zakončením príbehu, len aby bola v takejto epizóde, lebo v tom prípade rolu Asajj Ventress v tejto epizóde mohli zastúpiť nejaké iné postavy a nič by sa nezmenilo. Ako ja nehovorím, že toto je nejaká katastrofálna epizóda, ale človek by čakal, že ak sa tu vráti Ventress, tak z ňou urobia niečo viac. Samozrejme, tieto slova môžem vziať späť hneď ako sa Ventress vráti v nejakej lepšej epizóde a všetko sa nám vyjasní, čiže asi tak. Lebo ako zatiaľ v tejto epizóde dostávame nulové odpovede, pomaly ani nevieme, či je teraz Asajj loukyňa, či je s Quinlanom, proste nevieme nič. Ako vrátila sa tu, aby vysvetlila niečo hlavným postavám, ale to je tak všetko. A podľa mňa si túto epizódu asi viac užijú ľudia, čo nečítali Učenia temnoty a roky nevideli Ventress. Ale aj bez toho je tu pár divných vecí, ako napríklad predstavenie toho, že Omega má potenciál v používaní sily. Na to je v tomto bode podľa mňa už dosť neskoro v seriáli, aj s tým celým tréningom Omegy. Ja mám taký zlý pocit, že to príliš bude pripomínať už ten príbeh Manda a Grogu, že teraz sa Omega musí rozhodnúť, či bude trénovať na Jediku, alebo či ostane s jej bratmi. Je to taký podobný konflikt, neviem či som úplne ohľadom toho nadšený, mne sa to nepáči. No ale seriál sa teda môže na to aj vykašľať, neistou cestou samozrejme. Omega v tejto epizóde vyslovene nepoužívala silu. No ale keď sme ešte pri tej Omege, príde mi kúsok nekonzistentné, ako je múdra v epizódach. Raz dokáže byť fakt múdra a vymýšľať múdre veci, ale potom sa ľahko pred Ventress prezradí. Ako ja viem, to sú fakt maličkosti, ale to tu musím spomenúť, sú to proste moje dojmy a kúsok ma to vytrhlo z epizódy. A to platí aj klonov Bad Batch, fakt do tej Ventress pochybujú, ale nemajú problém nechať Omegu, nech ide s ňou tak kde ďaleko loďou. Ako mám s týmto určité problémy a budem rád, ak tieto slova vezmem späť v niektorých epizódach, čo budú v budúcnosti, pretože to tu rozberám týždenne.
Čiže určite sa k tomu vyjadrím, ak dostajeme nejaké normálne odpovede a Ventress nejako bude dobre vysvetlená, ten je celý návrat, takže ak sa toto celé stane, ja to vezmem späť a pokecáme o tom v ďalšom videu, ale zatiaľ návrat Asajj Ventress na mňa neurobil nejaký veľký dojem. Samozrejme máme tu pár vecí, ktoré sa mi páčili, ono to nie je tak, že teraz celú epizódu hejtujem, ja som hlavne sklamaný z návratu jednej známej Star Wars postavy a som sklamaný s tým prevedením. No ale ja si myslím, že tu máme pár zaujímavých vecí, ako napríklad s návratom Asajj Ventress sme dostali jednu z najlepších akčných scén v Bad Batch, myslím teda ten hand-to-hand combat. To bolo fakt zábavné sledovať, na konci sme tam mali aj kúsok súboj so zbraňami, kde bola aj tá Bad Batch znielka, čo bolo výborne použité, to sa mi páčilo. To bol za mňa taký highlight epizódy, určite viac takejto akcie, to bolo fakt zábavné, bavilo ma to a animátori odviedli skvelú prácu. Rovnako tak nejaká menšia paralela medzi Crosshairom, ktorý tu má vykúpenie od začiatku tretej série, a Asajj Ventress, ktorá je tiež na ceste na tom vykúpení. No tak to sa mi páčilo, to bolo tiež fajn. Páči sa mi, že ten Crosshair v kuse vyčnieva v každej epizóde, aj keď tam má minimum priestoru. No ale uvidíme, ja tu mám viac otázok ako odpovedí, čiže možno Asajj bude mať v budúcnosti nejaký väčší projekt. Chceli by ste napríklad vidieť seriál o Asajj Ventress? Dajte mi vedieť pod týmto videom v komentároch, rovnako tak mi aj napíšte, ako sa vám páčil návrat Asajj Ventress a celkovo táto epizóda Bad Batch. Ešte predtým, než ukončím toto video, chcel by som vás pozvať na živý podcast o tejto epizóde Bad Batch, ktorý bude v sobotu o 18:00. Viete si pozrieť aj záznam, ak by ste to nestihali, ale kľudne viete prísť pokecať s nami cez chat, dať nám nejaké otázky, teórie a tak ďalej. A my takto o Bad Batch kecáme každý týždeň, čiže určite odporúčam. No ale ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak napíšete, či by sa vám zapšiť, môžete mi dať aj odber. Ďakujem členom za podporu, aj vy ma viete podporiť finančne cez YouTube členstvo pre nejaké tie výhody. A my sa uvidíme na budúce a nech vás sila sprevádza.